je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podserie Ozaria. Čaká nás tu veľmi krátky level, veľmi krátka časť, iba test s jednou otázkou. A máme premiesniť bloky na správne miesto v kóde. Objekt je hrdina. Za objektom vždy nasleduje bodka, nasleduje metóda. Metóda sa píše jedným slovom, ak sa skladá z viacerých slov, tak môžeme použiť takúto syntax. Začneme malým písmenom a ďalšie slovo potom veľkým písmenom, ale nie je tam medzera. Metóda končí vždy týmito okrúhlymi zátvorkami, ktoré môžu zostať prázdne, alebo tam môžeme vložiť argument. V našom prípade tam vložíme argument 3. A je to všetko v poriadku. Naučili sme sa správnu syntax pre objekt, metódu a jej argumenty.